elektrickej energie obyvatelia 7-poschodového panelového domu v Banskej Bystrici. Dôvodom je večerný požiar elektrickej rozvodnej skrine, ktorý sa rozšíril na chodbu. Ľudia v panike utekali zo svojich bytov a niekoľko hodín strávili na ulici. Požiar pravdepodobne vznikol v elektrickej rozvodnej skrini na chodbe na 4. poschodí. Plamene si tu ako prvý všimol pán Milan. Bol doma aj s tromi malými deťmi, ktoré sa práve chystali spať. Zhoreli mu aj dva kočíky, ktoré stáli pri výťahu. Tu boli plamene, dym, tu sme mali dva kočíky, tie zhoreli tiež samozrejme. Z chodby sa okamžite dnu dostal hustý dym, ľudia v panike vybiehali von. Utekali sme do dola, len dym my sme cítili. Sme rýchlo poobliekali deti, zobral som nejaké doklady zo sebou. Oheň sa rýchlo šíril, zničil elektroinštaláciu na 4 poschodiach. Byty kontrolovali aj hasiči, hrozila totiž otrava z unikajúcich splodín. Všetko je v poriadku? No. Boli upozornení, aby sa uzatvorili v obytných priestoroch, dali si uteráky po dvere. Po uhasení požiaru však zostal celý panelák bez elektriny. Navyše pre hustý dym museli obyvatelia zostať ešte niekoľko hodín na ulici. Noc prežili v bojových podmienkách. No nič, no budeme na sviečkach. Panelák je už takmer 24 hodín bez elektriny. Situácia však vôbec nie je ružová. Nie, no už rozmýšľame skôr. No. Tak 3 deti malé mám doma. Že vlastne čo, lebo že asi 2 týždne nebude elektrika. Dnes už čistili obhorené steny, všade ešte stále cítiť dym. V bytoch majú nefunkčné spotrebiče, potraviny skončili na balkónoch. Presná príčina požiaru ani spôsobené škody zatiaľ nie sú známe. Viac však týchto ľudí trápi, ako budú musieť prežiť nasledujúce dni. Pre televíziu Joj Katarína Kováčiková.